vítajte pri part 2, takto vyzerajú tie zábery z toho mosta. Ak nechápete, tak chuďte pozrieť hneď teraz part 1. Ale budem pekné. Takýto riečný potôčik tu je a tu je ten most gigantický. Tu je zavreté. Čau. Teraz sme na obede, v reštaurácii a už sme dojedli, ale máme tu teraz takéto dezerty. Tam boli takéto veľké davy ľudí. Jak sa volá toto mesto? Svetenil Bodegas. Potom sme boli v takejto kaviarni. Jasné, že tu bol aj merch shop, ale táto skala je brutálna. Normálne, oni to majú tie domy vytesané do tej skaly. A tuto je druhá ulička tiež, ale toto bolo trochu viac ako keby. A bola to aj taká rieka. Veľmi pekné to tam bolo. Zaujímavé. Takže sme v Malage už. A tu hrajú nejaký pickleball turnaj, takže čaute nápad. Čaute, ideme sa teraz navečerať, ale predtým ideme kúpiť do obchodu Raid. Počkaj, aby si tu nezrúbal ľudí, lebo nás žerú komáre v noci na apartmane. Hej, už mám 2 štipance a na tej istej nohe. Teraz sme v reštaurácii. Volá sa, že... Ak sa to volá? Čo? Ježišmaria. Bolo tu niekde napísané Taverna de la Malaga, La Antigua Taverna. Deň 4 bude zajtra okolo takej 10. out. Všetko to releaseujem okolo 10. lebo ešte dostrihávam, takže nezabudnite na odber, like a zvoneček, aby ste si mohli pozrieť ďalšie videá. Čau zatiaľ, dobrú.